Na rade sú pravidelné krátke správy. Vitajte. Srbsko a Kanada si pripomínajú 80 rokov diplomatických vzťahov. Je to príležitosť na zveľadenie politického dialógu a rozvoja spolupráce vo viacerých oblastiach. Uzavreli to prezident Aleksandar Vučić a nový veľvyslanec Kanady v Belehrade Giles Norman pri odovzdávaní akreditačných listov. Poukázali aj na čoraz väčší prílev kanadských investícií do našej krajiny, najmä v oblasti baníctva či energetiky a okrem iného aj na život menšinového srbského národa žijúceho v Kanade. Tiež vyjadrili nádej, že Belehrad a Toronto čoskoro bude spájať aj vzdušná cesta. Akreditačné listy prezidentovi odovzdala aj novo vymenovaná veľvyslankyňa Rumunska v Srbsku Silvia Davidoju. Okrem iného pripomenula, že prichádza s konkrétnou agendou budúcich infraštruktúrnych a energetických projektov. Prioritou pre nich bude výstavba diaľnice medzi Belehradom a Temešvárom, ako aj železničná trať a plynový interkonektor medzi krajinami. Slovenské kultúrne centrum Pavla Jozefa Šafárika v Novom Sade, ktoré funguje už 100 rokov pri príležitosti Dňa štátnosti Srbska, dostalo v pondelok významné uznanie, a to priamo z rúk prezidenta Aleksandra Vučića. Tento spolok si ocenenie zaslúžil za významný prínos v oblasti kultúry. Cenu prevzala predsedníčka spolku Vierka Marčoková-Cerovská. Za ich storočnou prácou stojí aj storočie úspechov a napriek koronavírusu sú naďalej aktívni a nenechajú sa zastaviť. Len pred pár dňami vydali nové CD-čko s názvom Na Dunajskom moste. Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov vypisuje 11. ročník fotosúťaže. Tentoraz sú témou staré autentické fotky znázorňujúce školský život vojvodinských Slovákov. Na fotkách môžu byť žiaci, učitelia, budovy škôl, vyučovanie, kultúrne, športové, súťažné, spoločenské a iné školské aktivity žiakov a reálie súvisiace so školstvom vojvodinských Slovákov v minulosti. Ku každej fotke je potrebné priložiť spresňujúci popis. Zaslané fotografie budú digitalizované a následne vrátené majiteľovi. Termín uzávierky súťaže je 30. jún. Všetky bližšie informácie nájdete na stránke slovackyzavod.org.rs. V Starej Pazove naďalej pokračuje očkovanie a preočkovanie občanov proti koronavírusu. Okrem čínskej vakcíny Sinopharm je dostupná aj Pfizerova. Len dnes prostredníctvom e-úpravy dostalo pozvánku na očkovanie vyše 400 staropazovčanov. Zdravotníci si kvôli ľahšej organizácii rozdelili systém tak, že predpoludním sa venujú väčšinou druhej fáze, teda revakcinácii, a popoludní prvej fáze vakcinácie. V COVID-ambulancii sa pracuje na dve smeny. Včera bolo registrovaných 15 novonakazených. Dôsledky predĺženého víkendu a cestovania občanov do kúpeľov či hôr sa môžu prejaviť o 5 až 7 dní. Kvôli veľkému počtu dovolenkárov preto začiatkom budúceho týždňa možno očakávať zvýšený nárast novonakazených na koronavírus, vyhlásil pre Novosti epidemiológ Branislav Tiodorovič. Na doplnenie, v celom Srbsku za posledný deň bolo testovaných 13 063 ľudí, z nich 2467 malo pozitívne výsledky. Dnes je tzv. Škaredá streda, teda Popolcová, a začína pôst pred Veľkou nocou, ktorý potrvá 40 dní. Táto streda bola zavedená koncom 7. storočia a v duchovnej kultúre je symbolom smútku, pokánia a očisty. Popolcová, taký zvláštny názov a histórii, ono má také opodstatnenie, že niekedy naši predkovia si kládli na čelo popol, znamení kríža, a tým vlastne si uvedomovali v tom takzvanom smutnom, tichom období cirkevného roka, že sme pominutelní na tejto zemi a že vlastne sústreďujeme sa na utrpenie Pána Ježiša Krista v tomto 40-dňovom pôstnom období. My tohto roku zintenzívnime trošku duchovný život aj v tom zmysle, že znova po dlhšom čase začneme mať biblické hodiny štvrtkom o 6. hodine, a bude to v kostole, lebo je veľký priestor, aby ste tam mnohí mohli prísť, a práve zajtra o 18. hodine bude prvé takéto stretnutie, na ktorom nám poslúži pani farárka Svetlana Vojniťová-Feldiová a bude hovoriť na tému rúcho kresťana a oltárne rúcha. Možno si všimli, že naše rúcha oltárne sa menia do rôznych farieb. Prečo, kedy, ako? O tom nám pani farárka porozpráva, ale aj o tom, aké rúcho života my máme nosiť v tomto svete.
Dávame vám do pozornosti divadelné predstavenie, ktoré sa bude konať v Starej Pazove v piatok 19. februára o 19. hodine. Hra sa volá Ja o meny a predstaví sa dvojica hercov Mina Lazarevičová a Srďan Ivanovič. Kvôli dodržiavaniu epidemiologických nariadení počet vstupeniek je ohraničený. Lístky na predstavenie si môžete zakúpiť v pokladni divadla, a to každý pracovný deň od 10. do 19. hodiny. Cena vstupenky je 500 dinárov. Volejbalistky jednoty včera večer vyhrali nad družstvom UBU s výsledkom 3-1. Po setoch to bolo konkrétne 25-17, 25-15, 16-25 a 25-22. Aj keď včerajší zápas zvládli úspešne, nepodarilo sa im prebojovať do finále 55. pohára Srbska 2020-21. Vo štvrtok by malo byť slnečno len s miernou oblačnosťou a teploty vyskočia aj nad 10. Najnižšia teplota 2 stupne a najvyššia až 11. Mierny vietor zafúka zo západu. A na záver blahoželanie kmeninám. Dnes slávi Miloslava, zajtra Jaromír. Oslávencom všetko najlepšie, a to už bola bodka za správami. Prihlásime sa opäť zajtra.